Kedysi, nie tak dávno, v jednej tichej doline medzi mäkkými kopcami a zeleným lesom žila rodinka 3 malých prasiatok. Ich domček bol útulný a voňal po teplom chlebe, ktorý maminka Romanka piekla každú nedeľu. Otecko Petko každý deň niečo opravoval. Raz plot, inokedy strechu, a keď bolo všetko hotové, sadol si s deťmi k ohnisku a rozprával im príbehy o odvážnych prasiatkách, ktoré sa nebáli výjsť do sveta. Najstarší Tobias bol silný a šikovný, ale aj poriadne lenivý. Na čo sa trápiť, hovorieval, veď všetko sa nejako urobí samo. Stredná Rebeka bola jeho pravý opak. Rozumná, múdra a vždy myslela dopredu. A najmladšia Zaira bola ako lúč slnka po daždi. Všetko ju zaujímalo, všade chcela byť. A keď sa smiala, zdalo sa, že aj vtáčiky začnú štebotať veselšie. Jedného rána, keď rosa ešte trblietala na tráve, maminka Romanka povedala: Moje drahé prasiatka, prišiel váš čas. Už ste vyrástli a musíte sa naučiť žiť sami. Postavte si vlastné domčeky, aby ste mali kde bývať a schovať sa, keď príde dážď alebo zima. Ale dávajte si pozor, v lese žije vlk Ratafák, čo rád naháňa malé prasiatka. Buďte múdre a opatrné. Tobias si len zývol a natiahol sa. Ach, mami, toľko práce. Nemôžem radšej zostať tu. Maminka sa usmiala a pohladila ho po hlave. Nie, môj Tobias, každé prasiatko musí raz vyletieť z hniezda, aj keď nemáte krídla. Rebeka prikývla. Neboj sa, maminka, postavíme si domčeky, budeme sa navštevovať a všetko zvládneme. A Zaira vyskočila, zatočila sa do kruhu a zaspievala. Ideme do sveta, ideme do sveta, postavíme domček, čo sa nesmetá. Maminka sa zasmiala, otecko ich objal a prasiatka sa vydali na cestu. Kráčali po prašnej cestičke, slnko im svietilo na chrbátiky a vietor sa pohrával s ich chvostíkmi. Lesy šumeli, potôčik bublal a z diaľky bolo počuť kukučku. Ja si postavím domček tam, kde bude mäkká tráva, povedal Tobias a poškrabal sa za uchom. A ja tam, kde budem mať výhľad na slnko a veľa svetla, usmiala sa Rebeka. Zaira poskočila. Ja tam, kde sa dá skákať do lístia a hrať na schovávačku. Šli spolu dlhú chvíľu, až kým neprišli na lúku, kde sa cesta rozdeľovala na 3 strany. Rebeka sa zastavila a povedala: Tu sa rozídeme, braček, a sestrička, každý z nás si nájde svoje miesto. Ale pamätajte, neponáchľajte sa, radšej postavte domček poriadne. Tobias sa len uškrnul. Neboj sa, Rebeka. Ja si oddychnem a potom to pôjde rýchlo. A ja to postavím ešte rýchlejšie ako ty. Tak sa rozlúčili a každý sa pobral svojou cestou a tam sa začína ich veľké dobrodružstvo.